Čaute, čaute, pozdravujem z Indie. Odskočil som sem kúpiť nejaké diely na diesla, ale to nie je dôležité. Hlavne vám chcem ukázať, ako vyzerá raj na zemi pre motorkárov. Najmä pre takých, čo majú Royal Enfield. To je naozaj miesto, kde kúpite všetko. Zatiaľ sa ulica len zobúdza, ale za chvíľku sa všetky obchody otvoria a človek môže si kúpiť, čo len potrebuje. Je to proste naozaj raj na zemi, najmä pre takých ľudí, čo majú Royal Enfield a možno aj na iné motorky. Užívajte doma, ja idem užívať tu. Čaute.